No ahoj, ahoj, vítam vás pri mojom novom videjku, kde si zahrajeme šprint 2 plus 2, čiže dve ženy a dvaja muži, alebo opačne dvaja muži a dve ženy. A konkrétne si dáme to z pokojovky, kde nám začínajú majstrovstvá sveta v biatlone 2021. Takže držte našim palce a teraz si to idem ja vyskúšať, že ako by to teoreticky mohlo dopadnúť. Takže nastavil som si hard úroveň, lebo pri incentu by som nemal absolútne žiadnu šancu s našimi. A dáme si relay a mixet, ako zmiešaná štafeta a dáme si, že Slovensko. Takže prvý úsek ide v podstate, najprv muži idú, takže by mali Šim a Hasila. Takže dáme si Prečo to nejde opačne? Prečo to je takto obratené? Lol, tak... Tak idú najprv ženy, potom muži, tak to budeme mať trošku obrátené. Tak ako to spravíme? Dáme si, že... Dáme, že Ivona, Paulína a dáme, že... Šíma a posledný povede asi Hasila. Tak nám to nejak vychádza. No, obrátené poradie, tak bohužiaľ sa to tu nedá nastaviť, ale nevadí. A dáme si, koľko by mohlo byť v pokľuke. Dáme si minus 8, minus 20 si dáme a sneženie bude. Takže pokľuka. Dám minus 8, minus 20. Dáme takto a dáme, že... Alebo dáme takto. A dáme, že snow. A dáme afternoon. No a rivalo budeme ako rivalo, lebo štáty sa nedajú zmeniť, tak nechám to takto, lebo s tým by som sa musel strašne kašlienkať. A dáme si všetky úseky. Takže ideme teda na to. Držte palce, ideme sa na to vrhnúť. A dúfam, že ma je vidieť na kamerke, ale asi hej. Ladies and gentlemen, vítajte v zmiešanej štafete. Ale máme iba minus jedna. Takže tak. Aké štafety nám to tu dalo? Prečo nám tu dalo len 7 štafet? Asi len 7 štafet mám muzela ženy. No nevadí, nemám ani 21, ale to nejak prežijeme. Tak aspoň vieme, že nehoršie ako 17 neskončíme, ale dávam, máme v podstate dosť silné úseky aj japaniákov. Samozrejme by som musel vyrobiť za nejakej ženy, čo sa týka aj iných štátov, len to je bolo strašne, strašne veľa roboty s tým, tak nechám to takto, ako to je. A ideme sa na to vrhnúť. Takže prvý úsek nám ide Ivona Fialková. No ona väčšinou aj začína všetky tieto zmiešané štafety, aj štafety. No, tak sme sa to vrhli. Lucia Charvatová išla z prvého miesta hneď. No a my sa nejak budeme držať asi na konci, no. Aby nám moc neutiekli všetky štafety. Trošku ich aj budem blokovať. Dobre, Ivuš, ideme to. A ešte by bolo fajn neprepáliť ani to tempo, ale ako vidím, tak všetky štafety idú do toho celkom zúrca. Tak musím sa týchto kopcov s nimi držať. A teraz sme... A nie sme na poslednom mieste, tak to je fajn celkom. Nie je to také zle nakoniec. On trošku nám uchádzajú tuto ostatné štafety. Ale nie oveľa, nie oveľa. Musíme šetriť ešte energiu do ďalších dvoch kôl. Takže sme na 14. mieste zo 17. Takže to by aj odpovedalo asi realite. Uvidíme, ako sa to našim ženám podarí. Na začiatok, vlastne na konci, keď dúfam, že sa aj dostanú k slovu. Ale tak Michal Šimani, Tomáš Hasila by to nemali tak pokaziť, myslím, no. Samozrejme, otáznik vysí, akú majú naši formu, okrem mužov. Jalkovým, ako forma padla, to uvidíme. Dobre, super. Lucia Charvatová bola terče minulá, dokonca už tretí terč. Mierovnová.
A jednu vec si chcem rýchlo pozrieť, dúfam, že... Dobre, som sa zľakol, že som nenahrával. Dobre. Tak zatiaľ sme na super štvrtom mieste. Ten tam sa narazila do steny. A Lucie Charvatová ešte stále strela, aj bude... Aj pôjde na trestný okruh, už na už dostrela, no, pôjde na trestný. Aj Japonka, aj Ruska. Dozich tam bude točiť sa. My zatiaľ to na celkom slušnom štvrtom, už vlastne piatom mieste, tak to nie je také zlé. Nie je to vôbec žiadna katastrofa zatiaľ. V rámci nejakých našich možností. No ale pozrite na to, no kde sú a zrejme sa vám dovolí vzadu, čo sa ráte skoro 12 sekúnd. No ale už ostatné štafety už ľudí po mne tak poudený. No dobre, 9 sekúnd sme pridali, tak nie je to také hrozné. Zatiaľ. Mohlo to byť aj horšie, no, keď sme také realisti. Takže vlastne to sme vlastne na momentálnom 5. mieste, než potom. Opravujem sa. Aj bože. Dobre, super. Yes, yes. To sme zvládli perfektne. Tak ideme na tretie miesto. Z 8 sekundovou stratou, tak sme zase získali nejaké sekundičky navyše. Len teraz s tým dobiehaním to bude horšie, no. Za nami nikto, pred nami nikto. Nie je to ideálna situácia, ale hovorím, že ideme na to, na čo máme, takže to tretie miesto je podľa mňa vidím celkom z reálnejšieho charakteru. Nie je to také hrozné. Chcem, že nám tam chýbajú biatlonisti, respektíve biatlonisti, lebo nie všetky štáty majú v podstate mužov a ženy. Niekde majú muži, mužov, niekde len ženy. Ja to hovorím, to by som musel ručne pridať a to by bolo strašne na dlho. Nechce sa mi toľko času zase na tým zabíjať. Pod jednou preteky. No, tento úsek bol fajn, si myslím, že vôbec to nedopadlo zle. 2 sekundičky som stratil, tak to je celkom pohodne na najrýchlejšie. Nie je to žiadna tragédia. Zatiaľ. Ešte sa to môže veľmi ľahko zmeniť. Dobre, ja pekne ostalo to. No, sa nám približili norky teraz. Ale ide náš najlepší úsek s Paulinou Fialkovou, takže musíme len získavať sekundy teraz. Takže neviem, 11 sekúnd bolo, je 12, takže to je v pohode. Stále, je to v nejakom tom normálnom rozmedzi. Ale dnes tie norské vlajočky treba za sebou ťahať. Nie pred sebou, to je dôležité. No, tí budú určite dobiezať. No, Zegovovo úplne. Hm, tá je najrychlejšia postať v peštine. Do všetkých piatom mieste. Takže preto to bude teraz celkom náročné udržať to tretie miesto. Samozrejme, ideálny scenár bol taký, že by to odpálila niekde na Mars Zegovova. No dobre, ideme na to.
Dobre. Tak sú to len 2 sekundičky, sme nejaké tiež nejaké 2 sekundičky stratili asi. Tak to nie je tak veľa. No, Projsová minula je Bergova, tak by nám mohol teoreticky pomôcť, keď dobre zastrelané. Tak to úplne tak pekne vyšlo. Toto mi vyšlo. Tak toto jo. No a ideme na tretie miesto. Už len 6 sekúnd je tu rozdiel, takže sme sa výrazne priblížili. To veľmi rýchlou položkou. Bol tam jak z gulometu odstrelal. Čo aj na moje prekvapenie mi to aj vyšlo. Dobre. No, iba 7 sekúnd je rozdiel, tak úplne super. Takže zatiaľ parádička z mojej strany, by som mohol povedať. No poď Paja, ideme. Musíme ich dobehnúť ešte. Nie v tomto kole, ale v tom poslednom sa o to pokúsim. Samozrejme budem musieť asi dobre zastrelať. A ako vidíte, Japonky ešte len stále strelajú, také sú úplne že posledné. Už pomaly. Len je v podstate druhý úsek, ale oni sú už kde vzadu, strašne veľa strácajú. Elvira Ebergova teraz ide, no. Tá ináč nebude štartovať, miešaný štafeták. To čerta vlastne mi trčia do oka. Zavadzajú mi. No dobre. Ideme sa pripraviť teda na poslednú strelbu, čo sa týka Pauliny Fialkovej. Strelbu stojí. Dobre, super. A už sme ich úplne dobehli. A. No, tak Nemka nám ušla nejak výraznejšie, Hrmanka, či Projsová, to tu fakt dobre ucelá, ale to k tejto Elvire Ebergovej som sa fakt že priblížil. Len neviem, či na ňu budem mať bežecky. Či mi zase neujde, asi áno. Uchádza mi aj. Pozerám, že tam Igenova dobre zle strieľa. Ostatné ako tak odstrelali všetky. A ja zatiaľ zo 4 položiek mám úplne nuly, takže úplne nuly, zatiaľ bez žiadnych dobijaných nábojov, to je zatiaľ super. No a Igofova tam v podstate len jedenkrát dobijal, ale tak už stratu 17 sekúnd. Takže sme udržali Igofovu za sebou, bohužiaľ Elvira Ebergová nám ukázala, lebo tá ide fakt dobre bežecky. Tá nám výrazne uteká. Čo je škoda, 10 sekúnd, no. No a Japonka stále len strieľa, tu už ju ani neukazujú, ale stále ju tuto vidíme dole na minimape, že len strieľa, možno až teraz odstrieľala, no. Takže ona už má parádny zásek a na Elviru strácame nejaké 3 sekundičky či koľko. Dobre, ideme na to. No, takže iba 9 sekúnd zatiaľ na prvé miesto, takže paráda. Len bohužiaľ teraz je v podstate Michal Šíma. Tam ten bežecký celkom dosť zaostáva, takže teraz prídu na kritické úseky. Sice strela veľmi dobre, ale v behu, no, pozrite na to, Samuelson už mi odskakuje na 4 sekundy. Na Johannes Dahl sa bude ku mne veľmi pohybovať blízko. Johannes Dahl asi, to počne čítať, Dominik Windisch, Felix Leitner. A pozrite sa na Estonco, René Zakna, ako sme v perfektnom 6. mieste. No, Oli Hindenzalo a film, to je celkom dobrý film. Takého Hindenzalo by sme to potrebovali aj my. No a bohužiaľ množ sa začína pohybovať, veľmi výrazne ku mne. To je tá horšia správa.
No, už je 13 sekúnd, to narastlo, dobre. Na 3 sekundy už len dol, dal, stráca, dále. Johannes dále. Kto bude dále? No Johannes dále, ne? Ja proste, keď sa snažím byť tipný, ja nie som tipný, nič. Dobre. Benedikt dol, jedenkrát minul. Tak, zatiaľ perfektne, zatiaľ stres, zatiaľ samé nuly, len mi tu padá, ešte som sa nieraz nepomýlil. A sám bol som sa to zdržal teraz, tak ideme na druhé miesto. A bohužiaľ, oni, Nemec, Benedikt dol, nám zatiaľ stále uniká, ale tak hovorím skrát oveľa, som v podstate znižil stratu, a nehoršie to, že ma boli čelo z týchto slúchadiel. Au. Ty kokos. Jau, no ma spánok si tlačí, to sú... Tak nepohodlné slúchadka, strašné. Že... Jau, normálne ma tlačí hlava z nich. No vidím to, že na budúce si dáme druhé slúchadka cez stream, keď budem streamovať. Hlava mi ide vybuchne z týchto slúchadiel. No ale ešte so Šimonom sa vlastne nesmiem úplne vystrieľať teraz. Teraz ma to napadlo, že vlastne ešte stojí budem strieľať. Takže tak musel ešte trošku pošetriť, aby mu nedošlo úplne Šimovi. Keďže on není na tom, čo sa týka fyzického fondu, tak dobre, a pozrite na to už na samého som dobrého, no. Ten ide veľmi dobre. Tak sme padli na tretie miesto, čo je aj tak perfektné. No bohužiaľ Samuelson ide jak píla. A zatiaľ ani Češi nie sú moc dobré na tom. Ešte len teraz v podstate Ondra Moravec dal odstrela za nulu. To nemajú tiež ideálnu situáciu. Ani vo svojich rukách vôbec. No Japaniaci sú poslední stále. Američania teraz odstrelali z... Lefom Nordgrenom, či tuším tak sa volá. Lef, Nordgren. Popíľka. No a Benny dol nám zatiaľ streze jak píla, tuším. No, ten nám bude asi unikať, Nemec. No, ten ide. Už aj dol sa nám priblížil. Tak toto bolo tiesne, som to chcel rýchlo odstrieľať, aby som ešte dobehol Samuelsona teoreticky, no. Čo nedobehnem, ale aspoň som sa k nemu viac menej priblížil bližšie, no, na podstate ani ne sekundu. No, skoro sekunda. No a horšie to, že ma z tých slúchadiel tak tlačí hlava, že to je bolestivé už. No a ešte s tým rozdielom, že v podstate aj norma asi začnem dobiehať. No a to nehovorím o poslednom úseku, ktorý ide pôjde asi Johannes Tingnesberg, ktorý ma úplne rozšupne ďalší úsek. Keďže nejaký Michal Šíma nemá na týchto biatlonistov v žiadnom prípade. Ten ma dobehne, aj keď budem šprintovať. Johannes dále. A ďalší Johannes Tingnesberg ma úplne zničí. Pozrite, ak to zo mňa prešiel. Jak nič. Takže asi sa budeme musieť zmieriť so štvrtým miestom. Bohužiaľ, no, naviac nemáme. Momentálne. Kde som sa zlákol mi za pípal mobil. Dobre, poď, Šimo, poď. Ježiš, ja veľa strátam strašne. No už 20 sekúnd som nakúpil, Už 9 sekúnd som nakúpil na Almeho Samuelsona. To je strašne veľký čas. Ale tak netreba sa čudovať, lebo Michal Šíma nemá také dobré arty, trúry. Keď som to povedal, slovensky. No poď Šíma, poď. No, už 4 sekundy strácam na oného. Johannesa Tingnesa P-ho. B.
Johannes Ting dnes boe. To tuším, to tak jeden komentátor povedal slovensky, že boe, ne b, ale boe. No ale tak to štvrté miesto by som si mal asi podržať, no, uhájiť. Ešte budem v podstate kontrolovať útok Smolského, ktorý asi nám ma bude chcieť ešte predbehnúť, lebo tam je v podstate 9 sekundový rozdiel. A možno teoreticky ešte Eberhard, ale to už tomu neverím, že sa až tak prepadnem. Použiaľ na ostatný krok v žiadnom prípade nemám, aj keď dám 30 nul, už nemôžem dobehnúť. 14 sekúnd je tam a Poncuolo má sa Johannes Ting hneď dve, no tie ešte budú možno dobiedzať na Pipera, ktorý bežecky nie až tak perfektne ako tí dvaja behci na lyžiach, biatlonisti. No, aj Smolský už ma dobehol, už pomal už iba na 6 sekúnd, rozdiel je momentálne. No a uvidíme, čo Tomáš Hasila vymyslí teda, no. Na to nebude taká katastrofa. No a pozrite sa, Pfeiffer ma prekvapil, dal. To tam úplne vyčistil, no a ten bude mať za 10 sekundový náskok a možno sa moje zväčší ešte. Tak vyzerá, ale Johannes Ting hneď beto odstrel a čisto tak on pôjde na druhé miesto, ale aj Švedy zide. Pre nás už to hento nemusí zaujímať, nás už zaujíma boj v podstate o štvrté miesto. S ktorým budem vlastne bojovať so Smolským a ešte sa možno do toho zapojí aj Berhard, uvidíme. Tam ešte Američan čaká na predávku, či sa vám vydýkala, neviem teraz. No teraz vlastne to je hneď predo mnou Američan, no ale už strácam aj pozrite, jak koľko sekúnd. 24 sekúnd strácam. Obrovský. A to som sa ani raz nepomenul na strane, to ešte musím prizvukovať. No, 25 sekundičku sme pridali, no a Johannes Ting z B už uchádza. Ten už ide svoju ligu zas. No, Bielorus sa za mnou drží, stále, dosť, dobre. No a ja zase len takto musím trošku pobehnúť túto. Je to stále tých 5 sekúnd, ale tak uviem, či sa mi to podarí udržať toto. By som povedal, že to mi dobre štvrté miesto, lebo tak... Áno, po dvoch úsekoch to bolo aj tretie miesto, len... Bohužiaľ, naši muži nemôžu skonkurovať na výšom diatónice na svete, to... Neviem, aj keby aj zo... s 10 nulami to sa nedá im konkurovať. No už sú to len 3 sekundy, takže ďalšie 3 sekundy som stratil z času. No a pozrite, Pfeiffer, tento vyhrá dneska, no. Nemci vyhrajú túto štafetu po kľúke. Uvidíme, že či sa to stane aj v reálnom biatlone. No a Poncuolo ma minul a Johannes Ting hneď B asi to tam už napáli. Hej, tak, to už je rozhodnuté. Aj o druhom mieste. Dobre, a my sme všetky 4 úseky zastrelili za 0. Takže ideme si po... No, začal som bojovať aj o tretie miesto, počúvajte na to, Poncuolo ma sa tam dosť veľakrát pomýlil. Len neviem, či bežecky na ňu budem stíhať, lebo mám len 3-sekundový rozostup za ňu. No a už Poncuolo mňa už ide, už ma bude chcieť predbehnúť teraz. Takže nečakaný súboj o tretie miesto, tak to som vážne, že nečakal. No pohoď, Eberhard sa tam dosť minul, takže Eberhard už je fuč, aj Smolský, ten je veľmi ďaleko. No a my ešte bojujeme furt s Tomášom Hasilom, vy perfektne, možno povedať senzačné tretie miesto. A tuto bol Američan a tuto je Šved. Som si myslel, že to bol práve Šved, ktorý bol za mnou, ale to on nebol. Či to bol vlastne Američan, ktorý je okolo späť. Nie, nemám na to tretie miesto, škoda. Škoda, keď som mal lepšieho bežca tu. Bohužiaľ, nebudeme na Šveda, nie. Tak budem musieť toto uspokojiť so štvrtým miestom, ale aj tak pred začiatkom by som povedal, že štvrté miesto je asi tak tých najlepších možností, ktoré môžem dosiahnuť. Na lepšiu myslím nemám. No a ako si mohli vidieť aj tu zábere, čo sa týka strelby, tak krčmár, kde krúži trestný okruh.
No a túto my si dojdeme pre veľmi dobré štvrté miesto, by som povedal. Naozaj, že to je viac než dobre, veľmi dobre. Len bohužiaľ na lepšom mieste dnes sme nemali. No uvidíme, kto skončí posledný, asi Japonci, no to je 2 minúty a 35 strata. Ale pozrite tu s monitorom, všetko nuly. Takže možno aj vďaka tým nulám som sa až dostal tam, kde som sa dostal, pozrite na Rusov, až na 10. mieste, tak to prepadá a Češi sú tiež strašne vzadu. No ten presne okruh Chorvátov im dosť pokazil. Američania, Estonci, tu čia tá Švajčiari, iní. A to je strašne veľa dobíjaných rán, no. No a Nemci, že vyhrali dosť skoro rozhodujúco o v podstate 12 sekúnd, tak to by som ho nepovedal, ale môže to byť vďaka v podstate len dvom chybám zo 4 úseku, takže to Nemci iš strelali naozaj, že perfektne. No ja najlepšie samozrejme, lebo som dal, som aj prvýkrát strelal, že som vlastne so všetkými biatlonistami, ak ja to musím trafil, fakt, že 4-0, mix štafetách, no a behu si pozrite, no som nakúpil až minútu. No a Japonci nakúpili viac, ale oni majú pomalších bezcov, takže no minútu som stratil na noro, potom boli Švédi, Nemci a tak ďalej, Česi dobre utekali. No Chorvátova túto, púha, tu dobre veľa získala. Od 16 sekúnd som zývolil na jednom stratil, tak to je dosť veľa. No a Dankyová bola tiež niečo horšia v behu. No a Spajov som v podstate len 7 sekúnd stratil, ale tento úsek bol ozad o 5 sekúnd aj rýchlejší, takže tých 7 sekúnd je úplne super. To Francie naozaj všetky možnosti, tak bol veľmi dobrý úsek. No s Michalom Šimom, tak tuto sme v podstate aj s tým Oazakim nakúpili najviac 23 sekúnd, ale čo si myslím, že 4.56. No, projektovalo lepšia mi bola nesamujúce. V behu, no a zadáme tak. No a tuto tiež s týmto s Tomášom Hasilom 4.49, 4.56, tak to bol asi najlepší úsek, ale neviem, či to nepočítane len po tiel. Ja poviem, že tiež najviac nakúpila dokúpi tú minútu, no. Ale aj to sa celkom dalo, si myslím. Ale tu, kde som fakt získal čas, kde Češi úplne sklamali, bol strova o skoro o 25 sekúnd, skoro som zastrel rýchlejšie pred Nemcami. No prvý úsek to bol o skoro 3 sekundy. Karda to potom strelil takto 7 sekúnd. Tu Faja o 8 sekúnd. So Šimom pred Šurekom o 3 sekundy a tuto 3 sekundy pred Johannesom Hynesom BM. Tak. Takže sme skončili na veľmi, veľmi peknom 4. mieste, no a keď by tak skončili aj naši biatlonisti a biatlonistky v zmiešanej štafete, tak to by bol viac menej, že obrovský zázrak, keby skončili. A to by som povedal, že to by bol fenomenálny výsledok, viac než fenomenálny. Takže dúfam, že sa vám video páčilo a keď nie, tak chcem vidieť 500 000 dislikeov, ale nie, to bolo domyslený s humorom, ale samozrejme, že to by ma to asi moc nepotešilo. No, každopádne sa uvidíme zase na budúce pri nejakom ďalšom videjku a majte sa pekne, čaute.